Dobrý deň, tu Andrej Main TV. Dneska by som vás chcel na niečo upozorniť, ako na tieto fejky, ako zistiť, že toto je fake. Napríklad nemôžete uveriť napríklad, že v lovcu ulovili najväčšieho hada na svete, to mrázi sleduj video. Vidíte napríklad, že Paul Walker vravili, že ožil, neuveriteľné, napríklad toto tu je. Vždycky sa na toto pozrite. Vždycky tuto vám ukáže toto, keď vám toto ukáže, je to načisto fake. Vy iba vždycky dáte toto potvrdiť, ako vždycky. Vy to urobíte a už to iba dáte vzdielať a oni sa na tom urobia vzdielania, na ich stránkach budú mať viac lajkov. To je iba toto iba na nich. A vidíte, že toto iba oni chcú. Takže toto dúfam, že som vám pomohol. Nenechajte sa nachytať na týchto idiotov, čo to vymýšľajú, a čaute.